dnešnom motovlogu sa pozrieme bližšie na Triumph Tiger 1200 modelový rok 2023. Tak, hneď prvé, čo tak zaujme, je, že tá obrazovka pomerne dlho sa načítava. Samozrejme, nie je to tak dlho ako napríklad na Africa Twin, kde je to extrémne dlho. Ale samozrejme, je to trochu dlhšie než bežne. No a samozrejme, som majiteľ iba staršej generácie Triumphu Tiger. Samozrejme, video so skúsenosťami po 50 tisíc kilometrov si takisto môžete pozrieť u mňa na kanále. No ale teraz tu máme nový model. No a poďme sa na to trošku tak nejak bližšie pozrieť, že v čom je iný a či sa oplatí. Ja mám teraz verziu Tigra Rally Pro, to je teda akože tá offroadová verzia, potom GT-čkové verzie, to sú také cestné. No a tieto obidva modely, aj ten cestný, aj to Rally sa ešte vyznačuje tým, alebo rozdeľuje, že potom ešte je verzia Explorer. Explorer má väčšiu 30 litrovú nádrž. To je taký ten najzákladnejší rozdiel. No ale my máme konkrétne verziu Rally Pro, čiže s 20 litrovou nádržou. No a to, ten prvé takto, čo ma vlastne zaujíma, ten posed, tak tá motorka je oveľa, oveľa vyššia ako môj starší Triumph Tiger. No a samozrejme váha plus mínus je podobná, aj keď teda sa hovorí, že tá nová generácia Tigra je ľahší, ale čo sa týka tabulkovo Rally Pro verzia, tak je to plus mínus, dá sa povedať, že skoro to isté. 249 kg plne natankovaná, to je samozrejme pomerne dosť veľa. No a musím uznať, že to ťažisko sa znížilo, to znamená, je to cítiť, aj tak, keď človek nejak manévruje, dajme tomu na mieste, tak samozrejme nie je to ľahká motorka, ale tým, že to ťažisko je jemne kúsok nižšie, alebo je to tak trochu vyváženejšie, tak je to trochu jednoduchšie ako s tou staršou generáciou. Čo sa týka cesty, tak to je úplne iná rozprávka, jednoducho. Vpredu máme 21-palcové koleso, vzadu 18-palcové a to prispelo k tomu, že jednoducho, keď chcete aj meniť ten smer alebo poklápať tú motorku, tak jednoducho ona ide úplne s ľahkosťou. Jedem teraz 100 alebo 97 km za hodinu a takto krásne dokážem preklápať. Jednoducho, ona ide jednoducho samo do tých zákrut alebo to nahnutie. Čiže za mňa to manévrovanie, lepšie povedané, že to preklápanie je perfektné. Ten jazdný posed je na dlhšie cestovanie je super, pretože vôbec nemám nejaké zalomené nohy, pekne vyrovnané ruky, rajdy sú pomerne široké, alebo sú širšie. A aj to ovládanie je veľmi pekné. Čo sa týka predného štítu, tak nevyzerá byť taký veľký ako na tej predchádzajúcej generácii, ale priznám sa napríklad teraz, ja mám 186 cm, no ešte 190 cm človek by sa vmestil v pohode za ten štít, bez toho, že by na ňo nejak výrazne fúkalo. No a toto je celkom také zaujímavé, lebo poviem pravdu, že ten štít nevyzerá nejako mohutne. Som si aj myslel, že jednoducho tak to bude krok späť, lepšie len, že bude si potrebné prikúpiť turistické plexy. No ale vôbec, ono je tak veľmi dobre tvarované a je pomerne blízko, ja ho viem pekne dočiahnuť, čo napríklad nie na všetkých motorkách viem plexisklo dočiahnuť, musím sa predkloniť dopredu. A vlastne aj tú hlavu mám pomerne blízko, dá sa povedať, že toho štítu, tak nemusí byť taký veľký, ale keď je dobre tvarovaný, tak ide práve nad tú prilbu, čo je super. Takže ak máte viac ako 190 cm, tak tam už asi nie som úplne taký istý, že či vám to možno trošku nepôjde do prilby, to bolo treba vyskúšať, ale ja mám 186 a ešte tam mám nejakých 5 cm rezervu, že úplne môže byť aj vyšší. No a tento predný štít takto pekne jednou rukou alebo jedným prstom si ho viete dávať dole a hore. No a už sme mimo obce alebo dediny, poďme na to. Ten motor sa krásne vytáča a veľmi, veľmi chce ísť do otáčok. By som povedal, že oveľa je ľahšie ako staršia generácia. Jednoducho, ten motor je oveľa hravší ako predchádzajúca generácia. A je to naozaj
cítiť, že ono by sa to chcelo iba vytáčať ten motor, teda nie že do veľkých výšok, ale myslím vytáčať v tom zmysle, že jednoducho on je hravý, pridať zase možno trošku brzda, aj ten ťah tam má veľmi dobrý. Keď to tak zoberiem, tak má to 150 koní, staršia generácia mala 143, tak koňovo možno si tam, neviem, možno ani nevšimnete ten veľký rozdiel, ale čo si všimnete, tak je krútiaci moment. Má 130 Nm a neviem, či to je priamo s prevodovaním, ale jednoducho, alebo či tam je naozaj cíti ten krútiaci moment, ale fakt je taký, že tá motorka od spodu ide výrazne lepšie. Naozaj sa mi zdá, že aj keď som si presadal z tejto testovacej motorky na moju motorku, tak je tam naozaj cítiť, že tuto, pri tejto novej generácii to, od toho spodu to ide oveľa, oveľa krajšie. Trošku by som iba tak ako povedal negatívum na ten displej, ktorý je veľký, super, klobúk dole, ale tým, že je veľký, tak jednoducho je tu priestor na to zobraziť tu nejaké informácie. Áno, Angličania alebo Triumph teda chcel, aby bol prehľadný, to znamená čo najmenej, taký nejaký minimalizmus, ale po bokoch sú to zbytočne prázdne miesta. A áno, viete si tu dať nejaké informácie, napríklad tuto mám teraz o spotrebe, ale na staršej generácii ten joystick na tej rukovete ste mohli využiť, že doľava, doprava ste sa pohybovali v menu, čo chcete, akú informáciu zobraziť, a hore dole ste nastavovali, napríklad, ja neviem, prúženie alebo niečo také, už priamo to, čo ste mali zobrazené. Tu napríklad, keby som teraz chcel prúženie, tak musím ísť do menu, jeden klik, tuto musím ísť znova naspäť takto, neviem, či to je dobre vidieť, sem, tuto, takto dole, ťuknúť, až teraz sa mi zobrazilo prúženie. Takže nie je to podľa mňa až tak úplne intuitívne, čo viem, že intuitívne to je, lebo akože nestratíte sa v tom, pekne sa tam znázorne, má to svoju logiku, len je to trošku, pribudlo tam viacej krokov, čo je trošku nevýhoda, no samozrejme. Rozmýšľam nad verziou Explorer, pre mňa osobne, tá sa vyznačuje vlastne tým, že má 30 litrovú nádrž, a čo by sa mi celkom aj hodilo. Naozaj, keď ideme s ľuďmi, ktorí majú napríklad o GSO Adventure, ktorá má 30 litrovú nádrž, tak je to veľmi poznané pri tom cestovaní, že nemusí tak často tankovať. Sa mi to páči a myslím, že toto by som chcel na dlhé diaľkové cestovanie. Samozrejme, Explorer má aj možnosť snímania mŕtvého uhla, to znamená, že keď tam máte napríklad auto, tak vám diodka pekne toto zasvieti na spätnom zrkadle, že tam niečo je. No, takže to je takisto nejaká fičurka. No a poďme sa pozrieť teda trošku na ten off-road. Samozrejme, nie je to nejaký úplne veľký off-road a ja si to ešte zmením. Je to skôr taká šatolinka, čo je úplne super na túto motorku. Ja si to ešte zmením režim off-road alebo off-road pro. Dáme off-road pro. Tam máme vypnutú celú trakčnú kontrolu. ABS-ko tam máme vypnuté a je tam aj tlmenie nastavenie na off-road. Tu dáme ešte, znížime ho trošku na komfort, nech to je trošku mekšie. Tak, poďme vyskúšať. Jazda v stupačke, alebo v stupačkách teda, tak je veľmi pekná, pomerne široké stupačky sú také zubaté, je tam síce guma, ktorú si viete dať v offroade dole. Guma je veľmi dobré, tá guma na tých stupačkách je veľmi dobrá napríklad kvôli vibráciám na ceste, keď idete napríklad po diaľnici, aby ste nemali také mravčenie do nôh. No a na takéto šotolinky, tak to je naozaj stvorené. Tá predná šova, ani neviete, že nejakú má, že proste jednoducho idete po takomto teréne, veľmi krásne to péruje. Samozrejme, tým, že máte tu skoro 150 koní, tak zvádza to do toho, aby ste pridali a presne takto išli trošku driftom. Takže na to blbnutie je to veľmi dobré, toho výkonu tu je neskutočne veľa a takéto jamy veľmi krásne, krásne sa s tým vie tá motorka pohrať. Máme stopku, zastavíme,
Za toto ste mi nadávali vo videách, že nestojím na stopkách. Tak. Inak, vyskúšal som vlastne v minulosti aj, čo sa týka nejakých terénnych offroadových motoriek, práve v tomto objeme 1200, tak vyskúšal som aj KTM-u Super Adventure'a R-kovú verziu, čo je tá offroadovejšia verzia Super Adventure od KTM. No a musím uznať, že tento Tiger je na podľa mňa rovnakej úrovni. Možno v niektorých veciach je aj lepší. Tu máme takýto hlboký piesok, kde zvykne predné koleso uchádzať a to je to úplne krásne. Tá 21-tka vpredu si to pekne reže aj v tom piesku. Tak, toto ide veľmi pekne. Samozrejme, treba dávať trošku pozor, aby to koleso neušlo. No a je to trošku taký neštandard, vpredu je 21-tka, vzadu je 18-tka. Väčšinou býva 17-tka, alebo aj na staré verzii bola 17-tka vzadu. Čiže tie kolesa sú tu trošku väčšie, aj vpredu, aj vzadu. A ja z toho vidím iba benefit. Teda možno, že na tých cestách, OK, možno to menšie koleso v tých na horských priechodoch a tak s nejakou širokou gumou by bolo lepšie. Ale pre mňa osobne to má zase ten benefit, že zase v tom v teréne je to potom lepšie. Takže pre mňa je to taký celkom dobrý kompromis a tá 18-ka sa mi oveľa viacej lepšie hodí na to moje jazdenie. No a takéto cesty sú úplne ideálne pre Tigra. Toto je vlastne cesta, ktorá ide do takej záhradkárskej osady. Jazdia tu aj bežne autá. Takže je to legálna cesta pre niektorých, ktorí by si mysleli, že jazdím kade-tade po lesoch, tak nie, toto je. Je to síce nespevnená, ale je to normálna cesta k rekreačnému zariadeniu. A tuto sa to trošku v tom piesku pláve. A teraz sme pekne zadriftovali. Dobre, ja ešte tuto vám poviem trošku bližšie o niečom, čo tu všetko nájdete. Tak je tu 12-voltová zásuvka. Nie je to ten klasický hrubý 12-voltová šteker, ale trošku ten uši. Bežne sa taký používa napríklad aj na BMW. Rovnako aj vzadu pri spolujazcovom sedle je takisto zásuvka. Má to vyhrievanie rukovetí, to je už samozrejme v tejto kategórii štandard a má aj vyhrievanie sedla. A Rally Pro verzia má štandardne aj prídavné svetla, alebo teda nechcem povedať, že hmlové svetla, neviem či zrovna do hmly, ale je to prídavné svetlo. Aj na cestu, aby ste boli trošku lepšie viditeľní, prípadne v tme, ak by ste išli v teréne, tak veľmi dobre to pomáha. Sú aj namierené tak, aby ste, ktoré vám smerujú vám pred motorku, neslúžia ako diaľkové, ale naozaj idú pred motorku, aby ste videli prípadne v tom teréne, buď kade idete, alebo jednoducho tie nerovnosti lepšie vidíte. Inak je tu predný tlmič šova, má 22 mm zdvih, čo je celkom slušná hodnota a poviem pravdu, že táto šova, neviem, aký to je presne nejaký model, ale je to jedna zatiaľ z tých najlepších, čo som kedy jazdil v teréne na takomto veľkom cestovnom endure. Jednoducho to prúženie je tak krásne zvládnuté, vôbec neodskakuje motorka. Tak ako si nastavím to prúženie tuto na tom displeji, tak jednoducho presne tak sa to správa. Ak si to dám namäkšie, tak väčšinou pri mäkkom prúžení je tá tendencia, že na tých jamách odskakuje to zadné koleso. Toto nie je, je to mäkké, ale hneď sa dá naspäť to koleso na cestu a jednoducho je v tom kontakte, vôbec nejako neodskakuje. Toto je veľmi pekne urobené. Tašová, klobúk dole. Opäť stopka.
druhá stopka. No a sme naspäť na ceste, takže ja si tu vlastne prepnem, režim road z toho offroadu. Tam naspäť sa nám zapne trakčná kontrola, ABS-ko, cestné. Inak, čo sa týka tých módov, tak máte tu potom ešte taký mód, že rain. Pochopiteľne to je trošku tú odozvu na ten plyn zníži, aby vám nepočmyklo v nejakom rýchlom pridávaní, keď je mokrá vozovka, zadné koleso. A potom je tu ešte jeden mód, ktorý sa volá rider. A ten si viete plne nastaviť, ako vy chcete. Či už v teréne, ako offroad alebo onroad. Trakčné kontroly, tam viete pomeniť ABS-ko, aké to má mať default nastavenie prúženia, to si samozrejme viete potom upravovať, ale akože keď to hneď tam nahodíte, takže čo tam má byť nastavené, takže je tu naozaj toho veľmi veľa. No a ešte, už keď som pri tom nastavovaní, tak iba rýchlo spomeniem, máme tu Bluetooth, no a samozrejme ten Bluetooth, keď si prepojíte s mobilom a keď si ho prepojíte s headsetom, s prilbou, tak vám ponúka niektoré veci. Je to napríklad navigovanie, navigácia. Nezobrazuje sa mapa na displeji, ale je to iba, že šípky a za koľko metrov máte odbočiť. Čiže nie je to plnohodnotná mapa, ale celkom to poslúži. Je to celkom dobré. Mne sa to osobne veľmi páči. Potom tam máte samozrejme púšťať si hudbu, telefonovať môžete, ovládať si tam vlastne môžete na displeji motorky. To je už tak, aby som povedal, že klasika v tejto kategórie. No a čo tu je, není klasika, tak to je napríklad ovládanie GoPročka. Tak to je tu tiež možnosť. To znamená, že ako ja napríklad teraz natáčam, tak by som si vedel zapínať, vypínať tú kameru tuto priamo cez ten displej. Nepotreboval by som tu takéto rôzne ďalkové ovládania. Takže to je potom výhoda. Jedna vec taká, čo som sa zamyslel a asi neviem, ako by som to v budúcnosti poriešil, je... Ja používam Garmin, je to moja najobľúbenejšia navigácia, veľmi som si na ňu zvykol. A ten Garmin, keby som si sem chcel dať, tak som rozmýšľal práve kam, lebo tuto to nemôže byť, lebo s týmto, keď tam bude zaťažené, tak jednoducho takto sa zdvíha a dáva dole to predné plexy. To znamená, že na tomto to nemôže byť uchytené, lebo by mi stále padalo. A teraz rozmýšľam, že fúha, ale ako je to vyriešené, ako by som si sem vedel dať navigáciu, lebo automaticky, no neviem, či tuto sa to, či na to sú nejaké nadstavce. Osobne nemám rád na riadidlách navigáciu, pretože potom musím sklopiť hlavu vždy dole. Mám rád tú navigáciu, ktorú mám pred sebou a rovnako tak, aj keď používam Tankvak, tak potom zase by mi vadila tá navigácia pri tom Tankvaku. Takže toto je taká vec, na ktorú rozmýšľam ešte asi zo zvedavosti. Naozaj pozriem na internete, ako to iní ľudia vyriešili, ale to mi momentálne teraz nejde do hlavy, ako to vyriešiť. Čo sa týka spolujazdca toho komfortu, tak myslím, že celkom je fajn. To zadné sedlo je zdvihnuté oproti jazdcovému asi o nejakých 15 cm, to znamená, že naozaj je oveľa vyšší ten spolujazdec na tej motorke. No a inak... Rovnako tak aj stúpačky celkom komfortné, sedlo je komfortné, takže myslím, že toto bude fajn. Jedna taká vec, keď som to teraz porovnával ešte tú starú generáciu, tak zadné madlo pre spolujazdca je plus minus podobné, ale pri starej generácii zo spodnej strany toho madla bola taká ryha, kam sa dal pripevniť napríklad pavúk. Čiže to znamená, že na tom madle vzadu, v hociktorom mieste ste mohli pripevniť toho pavúka, bola tam taká ryha, tam sa to vedelo proste zaháknuť. Toto to už nie je a poviem pravdu, že to bol presne taký ten detail, ktorý som si povedal, že jak pekne rozmýšľajú v tom Triumfe nad týmto a to mi to chýba trochu. A pritom to podľa mňa nie je veľký problém odliať alebo ja neviem, vyfrézovať tam takú ryhu. Takže toto je jedna vec taká, ktorú som si všimol, že to tu už pri tejto novej generácii nie je. Inak, čo sa týka brzd, tak samozrejme, aj stará generácia, aj nová generácia vám Brembo stýlami. Jednoducho, povedzme si pravdu, to sú, že pre také silné brzdy možno ani nepotrebujete na tej motorke, ale okej, zoberme si, že toto má 249 kg, plus jazdec, plus batožina, so spolujazdcom, akože vy úplne reálne sa dostanete cez 350 kg. A samozrejme, zabrzdiť to, tak je potom trošku... pre tie brzdy makačka, takže máte tu Brembo stýlami
asi nič lepšie na bežných cestných motorkách nemôžete mať, alebo cestovných endurách. No a predná pumpa je od firmy Magura a je to cítiť, že sa s tým trošku pohrali, pretože ten brzdný účinok je stále dobrý, asi rovnako jak stará generácia, ale kým pri starej generácii ste mali ten účinok na takom veľmi úzkej dráhe, tak tu máte krajšie dávkovanie, lepšie znamená, že na dlhšej dráhe si to viete pekne dávkovať, ten brzdný účinok. A to je oveľa, oveľa lepšie. A dokonca je taký ten, tak som si to nejak navnímal, že keď začnete brzdiť, není rovnomerne, to nebrzdí po celej dráhe, trošku pridáme na päťke, takto zaradím sa a zase spomalím, tak zo začiatku trošku menej brzdí a potom, jak viac tlačíte, viacej, tá intenzita, teraz hovorím o intenzite, potom viac a viac a viac. To znamená, že vôbec sa nestáva to, čo mi trošku vadilo na tej staršej generácii, alebo vadilo. Jednoducho, toto nebolo už úplne také dobré, ale to je skoro vlastnosť jazdca, teda mňa, že keď napríklad rýchlo potrebujete zabrzdiť, ja neviem, niekto pred vás skočí, alebo zle zatočíte a potrebujete rýchlo brzdiť, alebo čo, schmatnete tú brzdu, samozrejme s citom, tak ona hneď začne proste jednoducho pomerne celkom intenzitou brzdiť. To predné koleso. Teraz je to vlastne také, že on pomalinky a pomaly začne brzdiť a zintenzívni to. To znamená, že ten nábeh tam není, takéto seknutie tam není. A keď som si takto presedal medzi tými motorkami, tak som si všímal, že na mojej motorke to oveľa častejšie robím, že napríklad idem, rýchlo potrebujem zabrzdiť, tak chmatnem tú brzdu, ono tak jemne trošku sa chytia tie brzdy a potom už pomalinky dobrzdiujem. Tuto úplne krásne plynuli ten nájazd a hneď to začne dobrzdiovať. Čiže není tam takéto seknutie v tej brzde. Viem, že ťažko sa to vysvetľuje, asi dobre to je, aby si to človek vyskúšal, ale ten nábeh tej brzdy je oveľa krajší. Tak, myslím, že toto je, inak tie brzdy sú naozaj veľmi dobré. No a ešte jedna taká vec, čo som si tu všimol, je, nie je to, že medziplín, alebo neviem, možno sa to tak nazýva, to už možno mám opravte, nie som v tomto úplne taký, až tak úplne technicky zdatný, ale máme senzor stlačenia spojky, a to je, ten sa aktivuje, až keď úplne stlačíte jednoducho tú páčku spojky. A kým úplne nestlačíte tú páčku spojky, tak napríklad teraz ja stlačím tak do 3 štvrťky tú spojku a mám okolo 2000 otáčok, mám voľnobeh. Ale keď ju stlačím úplne, napríklad teraz, tak to kleslo až na 1000. To znamená, že on si stále necháva, pokiaľ nie je úplne vymačnutá tá spojka, alebo človek tam nezaradí neutrál, tak si tam stále necháva trošku vyššie otáčky, práve aj pri tom preraďovaní, keď napríklad podraďujete, alebo jednoducho pomaly tam zaradíte ten stupeň, že stlačíte najprv tú páčku, tak aby úplne neklesli tie otáčky, ale sa stále nejako držia a potom sa tam preradí. Tak toto je veľmi dobré. A je to vec, ktorú som si napríklad nevšimol pri iných motorkách, že by to niekto iný používal. Možno ma opravte, napíšte do komentára, ak ste sa s tým niekto stretli. Ja som sa s tým osobne nestretol, alebo nevšimol som si to. A to sa mi veľmi páči. A že je úplne neklesnutie otáčky. No a aj teraz napríklad, iba som si tak vymáčkol spojku, lebo ešte ju použijem a mám 2000 otáčok, čiže nemusím teraz znova púšťať spojku a nejde to úplne z voľnobehu od 1000 otáčok, ale ide to od 2000, čiže aj keď púšťam tú spojku, tak je to plynulejšie. Plynulejší nábeh znova toho výkonu, alebo toho zaberania na zadné koleso. No a toto mi celkom pomohlo, aj keď som teraz jazdil v teréne, tak samozrejme, keď som išiel po takých trsoch trávy, také, že už skoro krokom, tak je dobré, že keď ovládate vlastne tú spojku dvoma prstami alebo jedným prstom, tak ju nezmačknete úplne. A je dobré napríklad, keď máte pred kolesom nejakú prekážku, kameň alebo presne nejaký trs trávy alebo nerovnosť, tak možno by vám to skapalo, lebo nerátate s tým, ale keď tam máte tie vyššie otáčky jednoducho na tom voľnobehu, tak potom mne to napríklad zachránilo jedno skapanie, jedno zdochnutie toho motora.
práve to, že boli tam tie vyššie otáčky. No a samozrejme, ono keď vám to zdochne a ešte sa trošku v nejakom náklone, tak samozrejme to dosť často aj spadne motorka, alebo ona potom tak cukne, zastaví sa a zvykne človek sa prevážiť, lebo už neráta teda, že je v pohybe, ale sa mu zastaví motorka. No, takže to je ďalšia taká nejaká fičúrka, ktorú tento Triumph má a sa mi veľmi páči. Čo sa týka tej ochrany toho pred tým vetrom, tak samozrejme vpredu to je celkom fajn. Tuto máte deflektory na ruky. Samozrejme, nie sú to nejaké deflektory proti pádu. Nemajú nejakú žiadnu výstuž, ale tak sú z takého veľmi tvrdého plastu. To znamená, že keď náhodou s tým aj spadnete, tak ako nezlomí sa to hneď. Je to hlavne skôr ako deflektor pred vetrom alebo dažďom. Hlavne určené. Sú tu v základe padáky. Tie padáky vyzerajú mohutne a naozaj celkom dobre. Takže to vyzerá fajn. No a keď si schováte nohy túto vlastne za tú kapotáž, tak tým, že tu máme ten deflektor dole proti tomu, aby nešiel ten vrelý vzduch vám na kolena alebo na nohy, tak dá sa povedať, že celkom obteká ten vzduch. To znamená, že podľa mňa, keby osobne, myslím si, nešiel som ešte v daždi, ale keby pršalo, tak podľa mňa túto stehna tak vôbec by ste nemali nejaké veľmi mokré. Samozrejme až dole členky, nohy, tak to samozrejme, lebo tie už trošku trčia tie stúpačky mimo motora, takže to je sa pochopiteľné. No a čo sa týka toho tepla, tak to bolo samozrejme veľký neduch starej generácie, tak to je to krásne vyriešené týmito deflektormi. No a jediné teplo, čo budete cítiť, tak iba dole trošku iné pri členkoch od motora, ale to je úplne také akože nejaké zbytkové, veľmi malinké to teplo, dá sa povedať, že pri všetkých iných konkurenciách je oveľa väčšie. No a teraz mi to zdochlo. Vidíte, lebo rozprávam a som tam mal omylom zaradenú štvorku. Takže aj toto sa stáva. No tu teraz to je pekne vidieť, že vlastne som zaradil neutrál a otáčky sú na 1000 alebo 1000 otáčok za minútu. Ak by som iba stlačil spojku, počas toho, ako idem, je rozbehnutá tá motorka, iba stlačil spojku, tak by ostali na 2000 otáčkach. Inak to preraďovanie je tu krásne, je to, sprevádza to takéto výrazné cuknutie, ale ide veľmi jednoducho alebo veľmi ľahko radiť. Samozrejme, nie je to úplne také ľahučké radenie, ako má napríklad KTM alebo Husqvarna, alebo CF Moto, ale to v tomto prípade je aj dobré, lebo oni zase majú veľmi jemné to radenie také, že tam stačí iba kúsok ťuknúť proste tou nohou do tej radičky a hneď sa to preradí, čo mne osobne napríklad nevyhovuje. Ale tuto samozrejme ide jednoducho, ale musíte trošku malinký tlak, pekne to cvakne, vy ste si istí, že ste preradili. Myslím, že to radenie je naozaj pekné. Rovnako tak, aj keby chcete nájsť neutrál, tak či už keď stojíte, alebo keď ste rozbehnutí z dvojky, tam chcete dať neutrál, tak ide veľmi krásne. Tak toto je také malé mudrovanie, alebo teda také nejaké moje skúsenosti z Triumph Tiger 1200. No a vidíme sa pri ďalšom videu. No a samozrejme dajte odber, však bez toho to nemôže byť samozrejme. Ahojte.